Takže Avíra, ďakujem. Aj, taký veľmi zhovorčivý človek. Takže hodili sme 5, on hodil 7, takže samozrejme asi môže začať. Není ideálne pre agro, ale tak skúsime to zobrať. Čo toto máme? Kýpneme. Nevieme, čo sa rútime, tak to skúsime zobrať. St. Petal Grove tapnutý do hry. Tak to sme vedeli, čo to bude. Asi niekto, kto dal to prvý. Ja dám Guildgate. Tiež budem tapnutý prvé kolo. By mal pocit bezpečia. St. Petal Grove. Dúfam, že to není nejaký Miro. Cavern of Souls. To je karta, ktorú keby som mal, tak aj ja by som ju tam určite zapojil. Human. Čo to bude? Pilgrim. Jasný Pilgrim. Už sa bál, že budem kantrovať, preto to radšej cez to zahral. Ale nie, on chcel dať Abundant Grove. Otázka je, prečo si to nedal na tú kavernu, ktorá by mu potom mohla vytvárať hociakú manu aj bez toho, aby to bol Human. Nevadí. Stáva sa. Asi chcel len rýchlo potiahnuť kartu. Tým som sa nepozeral. Takže Island, kaverna a St. Petal Grove. To bude Geist? No, čo to bude? Takuje troch. Jasný, je to Geist. Tak to je trošku nepríjemnejšia karta. A s Rankorom. On sa nekašle, on to môže dať hneď a naraz. No. Asi ho ničím nebudem chcieť prekvapiť. Skúsim len potiahnuť. A budem vyčkávať. Vyčkávať, čo urobí Geist. No, som zvedavý. Za 3. Fú, a Silverblade. A už je tam Double Strike. Už to ide. Už sa to tam rozbieha. Aniel 1-1. Ten si vie dať svojho tokena, tomu povieme. Na rovinu. A čo s týmto? Čo na toto povedať? Dáme, že thinking aj my. Geist ide za 8. Aniel za 4. Geist, keďže má first strike, tak zvláda hociakého blokera. Čo není moc dobré. Nerád by som to do seba pustil, ale asi budem musieť. Skúsime tam dať asi ten... Je to také na prd celé toto urobiť. Alebo si dáme za 12. Budeme veľmi bojovný balík. Vlastne dáme si za 12. A nie, prekvapíme ho, aspoň tam dáme nejakého Avengera. Ale dáme si za 12. No. Zatiaľ to nezvládame. Nejaký poctivý blok. Pás. Dostali sme pás od neho. Ďalší St. Petal Grove. A teraz sa poďme všetci modliť, nech tomu Geistovi nedá lietanie. Lebo to už nebudeme nejak zvládať moc blokovať rýchlo. Ale tak toto je balík na tom postavení, to je ten aurový zas. Aura všetkého druhu a všetkej krásy. No a Spectral Flight, jasné. To už nie je dobré. Teda horšie. Horšie než zle. Tam dáme Restoration. Môžeme skúsiť aspoň jedno kolo prežiť navyše. Takže blokneme. Nie, to má trample, tak nič. Ešte nezvládame. Ten Rancor nás dostal. Dáme si sideboard. Nepovedal. A čo sidovať proti takémuto deku? Asi len rýchlosť. Hrať pôjdu on. Ja by som tam dal aj smiterov, ja si myslím. Že budú celkom dobrí. Možno jeden charm by som dal von. Ten fakt proti tomu to nič nerobí. Pitting Needle robí niečo Pitting Needle. Ten asi to neodstaví nejak dobre. Zastavuje ability. Mohli by sme tento growth aspoň tam šupnúť. Ale namiesto čoho? No to je
dobre, jak hociaký Oblivion Ring proti tomuto deku, keďže všetko je hexproofové. Musíme začať. Musíme ho utlcť. No tak, bez landu to moc neutčeme. Po tomto mulligane sa tiež cítim veľmi smutne. Tak ideme na 5, no. Ideme hrozne silný a rýchly. Kýpnem. Ale pozrite, aj on musí. Aj on pôjde na 5. Dobre, no. Tak môžeme začať asi. Začneme úvodom Pilgrimom. Ďalšie kolo hádam Healer. Dajte nás trošku oživiť. Temple Garden a pas. Sme dostali pas od neho. Dáme si 3. Uvidíme. No tieto balíky hrajú väčšinou aj Detention Sphere, takže sa môžem tešiť. Jasné, Invisible Stalker. Ultra combo víťazstvo prvé kolo. A skúsime dať nejaký útok za 4. Musíme byť rýchlejší. Thinking. Musím teraz rozmýšľať. Či hneď nabústiť toho Invisible Stalkera. Čo mu dá? Rancor a Spectral Flight typujem. A nie, Geista dá nakoniec. Tak to je lacnejšie. Svojím spôsobom. Ma to aj teší. Skúsime sa rozbehnúť najprv proti nemu. Za trojec to asi nebude blokovať. A ja si dám Traktaska. To poteší. Si dám plus 5 životov. Trošku sa mu vzdialím, keď ďalšie kolo ma určite bude rozbíjať Geistom zo Spectral Flight. Prečo má tak ďaleko od toho Invisible Stalkera? Asi sa nemajú tí dvaja radi. Geist mu závidí jeho neblokovateľnosť. Určite to bude tým. Alebo nemajú hexproof, to by ich mohlo spájať. A Thinking, to je vždy najkrajšie. Harbor tapujeme. A Lacin Pilgrim, tak to není Spectral Flight, to ma celkom teší. Thinking číslo 2. Dúfam, že ďalší Lacin Pilgrim, to by bolo ideálne. Rancor, no tak nič. Dúfali sme raz darmo zas. Ale tak to znamená, že tým Geistom vše by chcel útočiť. Tak dobre, tak ten Traktask ho blokne asi. A ja si dám za 5. Čo som dostal, to som hneď aj odovzdal. Asi má poslednú kartu Geista podľa mňa na ruke. Ja si myslím. To ináč nebude. A v druhej konečnej fáze už môžem ísť. Dobre. No. Tak poďme do prevalcovania. Supera za 7. My sa nedáme. No čo? Za 7. A blok. Tak je to. Lacin Pilgrim poslúžil jak lacné meso. A mám to za 4. Ja si dám driadku a pustím ho na ťah. Bolo by pekné, keby vyložil enchantment, teraz by som mohol aj populatovať. Cez Sundering Grove. Takže dúfam, že to urobí. Jasné, ten Rancor bude ideálny na to, myslím. Ak to bude všetko teda. Všetko? Tak ja mu dám rovno Sundering Grove na ten Rancor. Duplicate. Teda populate, pardon. Som trošku ináč nazval schopnosť, ako som mal a chcel. Ešte má jednu kartu na ruke. Stále je tu šanca, že má Supreme Verdict a vtedy budem fakt plakať. GG, ok. Dobre. Tak, si ten Sundering Grove predsa len bol celkom dobrý nápad. Taký Oblivion Ring by ma tak nepotešil, keďže ten nepopulatuje. Populate, áno. Nie je to
duplicate, tak si Filip musel vymysleť. Tu mali tuším izeťáci celkom radi tú schopnosť. No ja to kýpnem, neváham. Aj on to kýpne, neváham. Ale od Fontaine nič prvé kolo. Ani len zelenú manu nedal. Neviem, takúto ruku som mal aj tú prvú hru a nedopadlo to podľa mojich predstav. Ale on nemal Invisible Stalkera vtedy, tuším. Jeho najbližší playball vtedy Geist, tuším. Tak ja skúsim za tie dva. Sa nenechám dlho núkať do obrany z neviditeľných mužov. Áno, je to Human Rock, čo je úplne fascinujúce. Že pás. Tak to asi využijem na ten Celestia's Charm na konci kola. Nebudeme ho držať na nejaké triky. Budeme s ním veľmi agresívni. Možno na nás vyťahne nejakého Snapcastera. A nič. Keď nič, tak nič. Tak ja si dám Guildgateu. Gateu. Ježišmaria. Dnes to ide. Kvôli tomu, že sa musím rozprávať. Geist, už je to tu. Už začína dobrý deň. Skončil. V tejto chvíli. Ale my ho určite utasáme teraz. Potiahnem presne to, čo som potreboval. Ideálne. A dáme si útok. Bum. Bum. Filip Smash. Filip Smash. Geist blokuje. Toto je, ako, jak sa tomu hovorí, úplne moment v živote človeka, kedy sa obraca k vyšším silám. No daj. Máš 6 kariet, to by mohol mať aj nejakého ďalšieho Geista na potešenie. Nie, Pilgrim. On ma tak lacno bude blokovať, lebo on si to môže dovoliť. A to ma ani neblokoval tým oným? Fúha, to je veľký fešák. Nebude to taký lacný blok. Si nemyslím, že tá Driada pustí žilov len tak. Tak, za 3 ešte ti dá a za 2 ti dá oný Knight. Aby si vedel. Tam máš. A Rancor sa mi vráti na ruku. Aby si vedel ešte. To za to, že dávam Foresty, tak to nešťastne. No nič. Restoration bude dobrý tiež na konci kola. Jeho. Tento balík má asi chybu tu, že nevie sa nejak zbaviť toho, čo hrá super. On si zahrá svoju hru a buď vyhrá, alebo prehrá. Tieto aury nešťastné. Garuk, čo sa to deje? S 3 kantrami. Chce sa pobiť s mojim Knightom. Chcem to? To je otázka. Dáme mu Thinking. Má 5 životov. Tak, ako ja si poviem na rovinu, si poviem sám sebe, že dobre, prešlo mu to. Nedal dole countre. Bože, chlapec si myslí asi, že som blinkol toho Knighta, nechal si ho zabiť a jeho Garuk nestratí countre. To by bolo úplne ideálne podľa mňa. Ale bohužiaľ takto svet nefunguje. Svet rozumnej hry. Bože, konečne to pochopil ten človek. Dobre, ukončím mu kolo radšej. Ukončím mu trápenie rovno tým Rancorom, keďže ho neuvedel. Dúfam, že sa na ne určite pripravil s tými 0 manami za 5.